Zdravím všetkých, moje meno je Doky22. A moje meno je Filip. A dneska si zahrajeme Drivehead. A ideme na to. Tak dali sme si všetci také isté auto, lebo neviem prečo si dal isté auto, ale dajme tomu, že dobre, ale je to veľmi veľký zápas. Ne! Ale dobre. Nebudeme robiť prchkotinky, nenecháme sa vyhrávať, lebo je to moc nubské. Kebyže ma tak zabiješ. Takže sme prehrali, teda ja som prehral. Inak... Čo? So cool. Don't. Videl, že mám dobré kung fu s týmto autom a skilly s týmto, že? Kill you. Ja mám jednu vietičku, ľudia moji. Krabica. I believe I can fly. Krabica. Tak zle som prehral. Čau, jak sa máš? Dobre sa máš? Máš skilly s tým autom? Lebo ja mám skilly s tým autom. Nekradni mi auto, dobrý? Wow. A potom to je... Really? Prečo si cúval? Povedz mi, prečo si cúval? Ja neviem. Ja mám 2 hvezdičky. Zase, vy ste jednu. super. A ja mám sombrero. Sombrero. Yes, toto kelo vyhrám. Toto kelo. Ja som počul, že kelo, ako gamera kelo. Nie, ty svina. Jasné, ako je to remíza, ako no. Ale dobré kung fu som mu dal. Dobré kombo. Mňa to odstrelilo aj teba, čo? A teraz ako keby sme sa respawnuli. Super. Úžasné. Bojím sa, že budeš ešte väčší noob jak Lukáš. Sorry Lukáš, ale... Ne. Ja som tesne som bol v tej Čau. Čo? Dáme ešte poslednú hru? Dáme ešte 2. Dobre. Čau. Super. Úžasné. Super. Úžasné. Úžasné, vyhrávam. Tak ešte, dobre. Možno niečo aj zostriháme, lebo predláčačka vyhraje Filip z Fun Videos, lebo on je menší, možno väčší skiller, ale ja mám väčšie skilly s týmto autom, ale tam ťa rozmasakruje píla, víš? Takže to není moc dobrý nápad. No aj tak, dobre, nechal som mu jednu vidičku. To je nefér, takže máš 2 výhry a ja iba 1. Vlastne 0, lebo ty si ma nechal vyhrať. A ja mám čo za helmu? Ja mám nejakú ninja helmu. Wow, this is so cool. A teraz ide o život. Ale teraz idú cirkul. Nie. Nie, ty svina. Ty hajzel. Super, je to remíza, ľudia, je to remíza. Je to úžasné. Počkaj, tam hore je sticky bomba. To čo je na to odstrelilo? Tá ale tu raketa. sú hore tuto ti rakety, ale to keď ti spadne na hlavu, tá raketka, vidíš, tak nič to nespraví. Čo robíte? Dobre, vyhrávame. Dobre, vyhráva. Je to remíza, ľudia, je to remíza. To není moc dobre. Ale je, není. Pre Dokyho je to... Pre Filipa je to najhoršie. Ja mám tu najmenšiu helmu, nesklamem ťa helma. Vidíš, super, čo som povedal? Ja vyhráva super. Tak dáme si ešte jednu hru, lebo už to bude dlhé videjko. Nie. Dobre. Čo? Z cirkulu som ti dal po hlave. Dobre, posledná hra, ale ja už to teraz vyhrám. Nevyhráš. Nie. Áno, jak som od neža tlačil. Je to zase je to pretlačená. 3, 2, 1. Čau. Jak sa máš? Dobre sa máš, tu máš bombu. Aj toto som ho ľudia nenehal, to som tak zle spadol. No, lebo ti neverím. Jopi! Ľudia, už zatiaľ to vyzerá, že posledné kolo vyhrám. Nevyhráš. Kuchni. Bum. Z cirkulu zase po hlave. Čo? Ja mám najväčšie skilly s týmto autom. Nikto nemá také skilly. Vidíš, možno ty. Ale dobré, mne sa to auto prekrúti, lebo ja vždycky dám veľkú rýchlosť. Áno, ale preto
že prečo máš ty väčšiu, keď ja mám menšiu? Bože, on zas vyhral, ja už tú hru nechcem hrať. Čau, jak sa máš? Takže Filipson prehral, ja sa s vama lúčim. Máte sa, dobre. Pamätajte, že YouTube je super, dajte like, odber a